Vieš o tom, že sa dokážeš vyliečiť sám, sama bez jediného lieku alebo výživového doplnku? Možno je to pre teba ťažko uveriteľné, ale som si istá, že len preto, pretože to počuješ prvýkrát. No dobre, úplne sám to nezvládneš. To je pravda, ale to už nechaj na nás. O čom je reč? O samoliečebnom procese, ktorý vie vykonávať aj tvoje telo a organizmus, len na to nikdy nedostal šancu a príležitosť. Voláme to terapeutická ketóza, počas ktorej sa za určitých podmienok dokáže tvoje telo zbaviť všetkých chorých buniek a dokonale vyživiť tie zdravé. To znamená, že všetky svoje choré bunky v danom poškodenom orgáne, sústave a tkanivách dokážeš vymeniť za nové. A vieš, čo je fantastické? Že to vie tvoje telo od narodenia. Len ti to nepovedali. Prečo? Pretože vyliečený človek nie je biznis. Pozývam ťa do môjho nadchádzajúceho minikurzu PSP, ktorý ti odhalí toho ešte o mnoho viac o tvojich chronických a autoimunitných ťažkostiach. Budeme sa na teba tešiť.